sa pekne usadíme a zošiť si pripravíme. Uchopíme správne péro, vyššie už pekne svieti. Matika je prvouka je vždycky fany pociteľka hra sa s nami. Na výtvarne tvoríme, umelci sme myslíme. Čo uslyšníkami v standarde beháme a to báme. Na úrovni teóra učiteľ to spieva. Náboženstvo slibuje Ježiško nás miluje. Krásne, vy ste zlatí, šikovní, všetko ste sa krásne naučili, ale ja som ešte počula, že u vás máte také pekné pravidlá v triede. Chcela by som ich počuť, aké pravidlá u vás máte? Veľa učím dokopy, urobí viac roboty. Nikomu z nás nešvedčí, skákať druhým do rečí. Na poriadok všetci dbáme, veci nie sú rozhádzané. Ak chcem niečo povedať, musím ručku hore dať. Nebeháme, nekričí, nie sú všetci bezpečí. Aj keď zvládnem všetko mravo, na omyl má každý právo. Ak chcem niečo požičať, musím o to požiadať. Krásne pravidlá, dúfam, že sa vám ich darí dodržiavať. Darí sa vám to dodržiavať? Áno! Silvika, poď k tabuli, veľmi zvedavý, či vieš, či si sa učila v tom prvom ročníku, či si pripravená aj na skúšku. Výborne, prečítame krásne na vás príklad, povieme výsledok. 7 plus 2 sa rovná 9. Výborne. Tomáško, poď. 4 plus 6 sa rovná 10. Správne, Kupko. 3 plus 5 sa rovná 8. Dobrý výsledok. Nelka. Čielka, Nelka. 10 minus 2 sa rovná 8. Dotkni sa príkladom výsledku správneho 8. Výborne. Priletí Zuzka. 3 plus 5 sa rovná 8. Správny výsledok. Miška. 4 plus 3 sa rovná 7. Je to 7. Monika. 6 plus 3 sa rovná 9. Výborne. Lili. 9 minus 6 sa rovná 3. Je to 3. Sanko. 8 minus 2 rovná sa 6. Presne tak. Evička. Včelička, Evička. 3 plus 7 sa rovná 10. 10? Áno, 10. Deky? 2 plus 5 sa rovná 7. 7. Výborne. Anka. Či Katka, pardon. Katka, poď. 8 minus 4 rovná sa 4. Je to 4. Anka. 7 minus 2 sa rovná 5. 5. Anna Mária. 5 plus 5 rovná sa 10. Jasné, 10. Divko. 10 minus 2 rovná sa 8. 8. Výborne. Erka. 9 minus 5 sa rovná 4. Určite. Jasné. 4. Môžete byť pasovaní za prvákov? Áno! Postavíme sa. Čaká nás totiž sľub prváka. Ja som žiačik prváčik, hoci som len nováčik. Sily na mňa berú dosť, budem všetkým pre radosť. Naučím sa čítať, písať, poriadku vždy všetko mať. Nechcem, keď sa hanbu robiť, dobrým žiakom chcem sa stať. A
vám a pani zastupkyňa ho bude pasovať za prváka, dobre? Mika Jenčíková. Slika a Sviepka.